pekne. Milí a vážení, náš teta blíži pomaličky ku koncu. Dovoľte, aby som predstavil tento vokálno-instrumentálny súbor, ktorý tu dnes hral. Vzadu, za zvuku zvonov, vám bubnoval Peter Julo Gogola. Drž to tempo, že nepočujem kopať. Bolí ho noha. Po mojej lavici vzadu, ale tie ruky... Čo, iba my budeme spotení, aj vy sa spoďte. Skončený konzervatorista, trubkár, u nás klavirista, nejde gitarista, hlavne spevák. Nedávno skončil ako riaditeľ hudobnej školy. Ivko Petrík. Aby vám nepripadli, keď zmržení babi, pozor. Ukáž, ako líže smržíme. Akým spôsobom? Ukáž. Poď a dokej, OK. Po mojej pravej ruke, tam úplne v rohu, ten malý, nenapadný, vlasatý chlapík. Mladý, nádejný, talentovaný, jedného dňa bude dobrý gitarista možno. Pán Henry Doll! Ako ste si všimli, po mojom bokoch, hlavných bokoch, ty buď ticho teraz. Ja tebe dám, počkaj. Stoja dve sestry, dvojičky, o 5 rokov jedna je staršia, nie o 5 minút, takže Ježišmária, zase to musím všetko. Herečky, ktoré hrali v Radoštínskom národnom divadle, v Slovenskom národnom divadle, Astorkovom národnom divadle, vo všetkých divadlách hrali, v niekoľkých českých filmoch, milión vecí nadabovaných, naspievaných, skrátka. Matka dvoch detí, Lucia Bugalová. Ďakujem. Ďalšia matka ďalších dvoch detí, takisto herečka Radoštínskeho národného divadla a všetkých tých divadiel a české filmy, rozprávky, ja neviem čo všetko. Zase ma zdrbú v aute, že som to nepovedal. Rozvedená, ale výborne varí Petra Molnárová. Dobrý večer, teraz si zoberiem ja chvíľku, aby som predstavil môjho dobrého priateľa, všeobecne obľúbeného. Čo mám k nemu povedať? Amatérsky politik, samozrejme, bývalý spevák, veľmi talentovaný basgitarista, preto hrá na dvoch matníkoch, vášnivý ornitológ, vytvoril na majstrovstvách sveta rekord v potápaní v plytkej vode. Všeobecne známy Ibrahim Majda. Pardon, Marian Grexa, rodák z Dunajskej Stredy. Nie som rodák, ale býval som tam nejaké roky. Jovan, no, takže zneužijem túto masu ľudí, urobíme to takto na poli, týchto 15 000 ľudí na tejto strane bude tlieskať takto, dobre, poďme. Raz, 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 raz. Teraz kto bude tlieskať na tejto strane? No dobre, týchto 17 000. Ča, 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 ča. Viete pri tom aj spievať? Skúsime?